Už po 27. krát sa slávnostne otvorila letná kúpeľná sezóna v Piešťanoch, ktorá vždy láka množstvo ľudí jednak na kúpeľný ostrov, ale hlavne do centra mesta. Nebolo to inak ani 1. júnovú sobotu, ktorá bola okrem oficiálneho programu popredkávaná rôznymi sprievodnými akciami, či už pretekmi dračích lodí medzi mostami, alebo charitatívnym podujatím s názvom Okvapku lepší hoteláci, ktorú zorganizovala Hotelová akadémia Ludovita Wintera. Práve študenti tejto školy spolu s vedením sa svojou ústretovosťou a ochotou zaslúžili ešte o jeden chválihodný skutok, a síce, že počas tohto sviatočného dňa sprevádzkovali inak zavretú terasu salónu a umožnili tak návštevníkom občerstviť sa v inak dosť premenlivom počasí. Ako už býva zvykom, aj tento rok začalo celé podujatie požehnaním prameňov, ktorého sa zúčastnili duchovní predstavitelia katolíckej a evanjelickej cirkvi za prítomnosti vedenia mesta a kúpeľov a samozrejme divákov prítomných v hudobnom pavilóne Harmony. Po ceremonii, ktorá sa s pompéznosťou konávala aj za rakúsko-uhorskej monarchie, sa na Topolovej aleji sformoval sprievod tvorený rôznymi organizáciami, školami, športovými klubmi, folklórnymi súbormi, zaujímavými združeniami a všetkými, ktorí sú nejakým spôsobom spojení s mestom Piešťany. Tento rok sa tu dokonca objavili aj obyvatelia českej obce Píšťany, ktorí ich viditeľný transparent dávali jasne na vedomie ich vzťah k nášmu mestu. Sprievodca počas presunu z kúpeľného ostrova až do parku predstavil stovkám divákov lemujúcich celú trasu hneď dvakrát, raz pred kolonádovým mostom a potom aj v hudobnom pavilóne, kde však niektorí návštevníci stojaci za zastrešenou ložou videli z predstavenia len pohybujúce sa torza účinkujúcich. Škoda, že ani po troch rokoch od presunutia predstavení spred Domu umenia sa organizátorom nepodarilo tento problém vyriešiť. Po príhovoroch predstaviteľov mesta a kúpeľov začal program, ktorý v poobedňajších hodinách musel byť z dôvodu nepriaznivého počasia prerušený. Preplnené mesto sa pod silným dažďom razom vyľudnilo a až podvečer sa mohlo s hudobnou produkciou pokračovať. Finále v hudobnom pavilóne patrilo Adamovi Ďuricovi a skupine Gladiator, ktorí opäť divákov nesklamali. Žiaľ, po druhej pesničke od skupiny Gladiator sa opäť silno rozpršalo a nebyť prístrežka v kursalóne, v parku by okrem vystupujúcich a pár otužilcov nezostal nikto.